často od 58. roku, keď sme sa teda zoznámili s Ivanom. Hoci som ho poznal už predtým, lebo Štýpalovci bývali tu oproti a občas, keď mali narodeniny a premietali ich otec firmy o Káčerovi, Donaldovi a Mikimausovi a tak ďalej, tak tam chodili aj Kormanovci, čiže poznal som aj Vočku, aj jeho staršieho brata, ktorého sme volali Žiži podľa filmu Orgovanova brána od René Claira, ktorý sa mi veľmi páči. Ten hlavný hrdina sa volal Žužu a ten Žiži bol ohromný. No a Ivana, myslím, že ja som toto, lebo zase my sme mali tak dôverný vzťah, že sme sa často aj prekárali, niekedy aj dosť drsne. A zase ja, keď on bol veľmi dobrý športovec, mal dobré pohybové nadanie, čiže s volejbalistami boli majstri Slovenska, druhý v republike, bol výborný lyžiar a chodil na lyžiarske preteky. Neviem prečo práve na toto bol najpyšnejší, že vyhral lyžiarsku vločku, tak to bol taký odznak. Tak ja som... to mu aj Štrbka zaujala. Nazval vločka a to mi nejako prischlo. Ale kto lyžuje vie, aj to vážne, tak to je preto. My Janko vie, čo lyžovali, nemal vločku. Nemal, ani ja nemal vločku. Ďalší šport nebudem len lebo veľa sme chodili spolu, okrem toho, že vždy, keď som aj pokiaľ sme boli na gymnáze, tak sme sa stretávali skoro denne, on k nám chodil, my tu. A potom, keď sme potom boli v Bratislave, tak tam sme sa tiež stretávali, ale potom aj po 68. roku, keď už Ivan bol tu v Bratislave, tak tu často sme, vždy keď som prišiel, tak to bola do Lavčíkov a v Vočkovi to boli prvé návštevy. A to väčšinou sme sedeli v kuchyni, no pán Korman sedel tam v rohu, tam fajčil, proste to bol jeho, mama varila a my sme sedeli a diskutovali o rozličných politických a všelijakých záležitostiach. No ale také veci spoločne, čo sme robili, boli najmä túry v Tatrách a v západných Tatrách, v nízkych Tatrách, vo vysokých Tatrách. A hľadal som rozličné fotografie teraz, keď som sa dopočul, že teda už robia túto knihu, tam som napísal také spomienky na začiatok, ale nakoniec som tam chcel napísať niečo len také koncentrovanejšie. Teda povedzme, že básničku, ale vedel som o jednej fotke, ktorá sa mne veľmi páčila, hoci som, mal som ju doma, som ju hľadal celý deň a nemohol som ju nájsť. Teraz Peter mi hovorí, že tá fotka existuje. Je to hlavné námestie Mikuláši, úžasne padá sneh a on ide takým vyhrnutým golierom na žiabka a drží pod pazuchou také fascikle, kde mal nejaké grafiky a tak ďalej. Či mal... Nie, cigaretu tam nemal, to bolo výnimočné. Inak nefajčil, hej? Mačka medzi vločkami. No a potom som našiel kopu tých vecí a to boli, keď sme nevedeli fotiť, aj sme mali také aparáty, že pionier a neviem čo, to sú také malinké fotky, to sme na Sivom vrchu, kde sme my zišli takým tým žlavom, no vždy sme v zime chodili na Sivom vrchu, vždy medzi, hej, a my sme zišli a on naraz takto sa dal na brucho, takto dal rukerom, to je tá fotka, presne, tá fotka je. No a tomuto Vočkovi je všetko jedno. Fotku máme. Áno, aj my, Majka, aj my. No a všelijaké takéto túry sme robili, pamätám sa krásnu túru v Levcerke sme išli hore pri jazerách, hore do Sedla, potom na Triumental a dolu a všelijaké. Pamätám sa na jednu, že išli sme na jednu takú hrebeňovku, neviem, či to poznáte, Kobila, potom Bystra, potom Blišť, potom Hrubý vrch, Končista, Jakubina a Otrhance a dole. A bol také dni horúce, ako teraz boli. Nemali sme nič piť. A na Bystre hovorili, tak vydržíme ešte, alebo zbehneme k jazoru. Čo my vydržíme, ale mali sme len taký ovčí syr, ten bol slánec, to sme bol ešte. A keď sme zišli dole z tých ošarpancov, dole do Račkovej, tak ako sme boli do potoka, a tak sme pili. No a teraz som to, že už som vedel, čo chcem asi napísať, ale potreboval som detail tej fotky, a tie všetky fotky boli malinké. Aj na Kriváni, aj v jaskyni, tak hovorím, musím to dať nejako, ako mi to v tej hlave ostalo.
Tak som si sadol a toto som napísal, tuším za 2 hodiny tú básničku, na druhý deň som ju rukou, na druhý deň som ju napísal na stroji a potom ešte Jankovi som poslal 2 opravy, či 3. Aj 4 myslím. 4 To je krásna básnička, čo napísal. Ale už dneska by som urobil ešte aj ďalšie, ale tak